Obviňuj. Ty si ten, kto tu niekoho obviňuje. Nehovor môjmu otcovi, čo má a čo nemá robiť. Ak už nie kvôli vzťahom medzi rodinami. Tak si ho váž. Aspoň kvôli jeho veku. Mám si ho vážiť? Môjho otca tu nerešpektuje nikto, preto som sa musel ozvať. Môj otec si nikdy o nikom nemyslel nič zlé. To je jeho jediný problém. Čo tým chceš povedať? Že to, čo povedal o mojom otcovi, je pravda? Môj otec nikdy v živote nezarobil veľa peňazí. Ale určite si zaslúži, aby si ho iní ľudia vážili. Nikdy nedovolím, aby ho niekto ponižoval. Nedovolím to. Kumut! Nikomu to nedovolím. Saras, poď teraz so mnou. Neodídem, kým neodpoviem na urážku môjho otca. Máš to trochu pomýlené. To vy ste urazili môjho otca. Kumut, choď do izby. Kumut, choď do izby.